Veľkonočnej nedeli, sviatku Pánovho zmrtvých stania, predchádza Veľkonočné trojdnie. Prvým z týchto dní je Zelený štvrtok. Veriaci si vtedy pripomínajú poslednú Pánovu večeru a ustanovenie Eucharistie, kedy chlieb a víno po premenení majú podstatu tela a krvi Kristovej. Ráno a dopoludnia sa neslúžia vo farnostiach omše, pretože kňazi sa stretávajú so svojimi biskupmi pri svetení olejov a obnove kňazských sľubov. Cirkevná základná škola Andreja Kmeťa v Žarnovici si na Zelený štvrtok v roku 1994 pripravila krížovú cestu a zaznamenala ju vo forme filmového dokumentu. Budeme vidieť tvoje bolesti a tých, čo ti ich spôsobili. Vidíme možno použili bolesti alebo kamene a vrhli sa na zrovni na poštovo falšného lekáza, bez hlavu, čo vláda, silový vojakov. Zbavil si nás priechu, a my sme ťa zaradili medzi otrov. Slúbil si nám svoje kráľovstvo a my sme ťa vyhnali zo zeme medzi nebo a zem sveta zavesili. Pohľadali pre tebo, tak si nás miloval. Stal si sa vlastnou z lásky k nám a my sme sa ti smiali. Prosím ťa, Pane, odpusti a zmiluj sa nám. Mostníkom k väčšej sile do boja proti pádom.
Ja to už nevydržím. Každý deň spolu s bratom a sestrou malé výsne. A matky nerady. Snaž sa predsa viac. Chcem, aby ste vám niečo povedali. Iný majú pošla. A ja tu. Odišiel od nás. Keď sa ma preto pýtajú, vraže by som ušiel. Nebeský oče, na tom všetkých, ktorí nevládzu splniť svoje predsavzatia, novou odvahou a daj mi sklamať novú rádi. Šimón z Cyrény pomáha Ježišovi nesť kríž. Iste si už nevládal nesť kríž, keď s takou pokorou si prijal Šimónovu pomoc. Môj Ježišu, aj moje deti sú čiastkou tvojho mystického tela. Trpezlivým nesením svojich krížov pomáhajú nesť tvoj, ten najťažší. Prosím ťa, keď nebudú vládať, pošli im na pomoc takých priateľov, ktorí by ich ešte viac pripútali k tebe. Šieste zastavenie, Veronika podala Ježišovi šatku. Akú smelosť a odvahu dal si Veronike, aby si prekresnila zástupom bezcitných vojakov. Podala si šatku na utretí tvojej presvätej tváre. Môj Ježišu, prosím ťa, daj podobnú milosť mojim deťom, aby sa k tebe prebili cez všetky ohrady. Tak veľa vecí som už dostala. Veci, ktoré mi robia radosť, veci, ktoré potrebujem v životu, ale predovšetkým lásku, čas a silu. Všetko som prijal, ako sa modlím. Nebeský Oče, daj všetkým, ktorých trápi smutok, radosť a nádej. Zastavenie, Ježiš druhýkrát padá pod krížom. Môj Ježišu, už druhý raz padáš pod krížom. Uzda sa, keby moje deti opustili ťa, zhrešili. Stanú ešte. Prosím tam, keď ženy napomínal. Prosím tam, keď ženy napomínal. Krížová cesta je modlitba rímskokatolíckej cirkvi o utrpení Ježiša Krista. Pozostáva zo 14 zastavení od odsúdenia Ježiša Pilátom až po jeho uloženie do hrobu na Golgote.
na Zelený štvrtok 31. marca 1994 si základná škola Andreja Kmeťa v Žarnovici pripravila krížovú cestu. Úvodné slovo predniesla magistra Monika Piatriková. Rozjímanie o vrchole života Ježiša Krista potom viedla zástupkyňa riaditeľa magistra Marta Švaralová s trojicou žiakov Evou Holou, Miroslavou Štefánkovou a Adriánom Tysovským. Ďalší žiaci školy sa na krížovej ceste podieľali ako ministranti alebo účinkovali v speváckom zbore. Na klávesoch ich sprevádzal Patrik Gondko. K žiakom školy sa prihovoril aj riaditeľ magister Peter Jakúbek. Priblížil účastníkom krížovej cesty podstatu Zeleného štvrtka a spomenul aj niektoré problémy vyskytujúce sa v žiackom kolektíve. Dokončil si mu Ježišu, vykúpil si všetkých i moje deti, premohol si zlobu pekla. Myslím na tvoj výrok, keď budem povýšený, pritiahnem vás všetkých k sebe. Bol si tam, keď ho skladali z kríža. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si zastavenie Ježiša skladajú z kríža. Ako nežne spočívaš v náruči bolestnej matky. A jej sa uľavilo. Ty ťa už nevidí trpieť. Páči sa mi to, pokiaľ mám šťastie a vyhrávam. Ale keď vyhrávajú iní, vôjde do mňa dosť a viac nehrám. Nemôžem dnesť, keď prehrávam. Môj priateľ nehrá fotbal tak dobre, ako ja. Niekedy by si raz zahral aj niečo iné, ale ja nie som ochotný. Vo fotbale som výborný a všetci ma obdivujú. To mi lichotí. Bol si tam, keď pochovali pána. Bol si tam, keď pochovali pána. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Zastavenie Ježiša pochovávajú. Ticho, smúto, strach, čakanie. Aj môj život tak plynie, lebo som matka. Prešli tak 3 dní a najväčší žiaľ sa premenil na najväčšiu radosť. Tvoje slávne zmŕtvychvstanie. Môj Ježišu, si moja cesta, pravda a život. Si aj moja radosť a nádej. Nech je stále so mnou tvoje milosrdenstvo, lebo sa zmráka zvečerieva nad mojím životom. Tento dnešný deň je vlastne dňom kňazstva na pamiatku ustanovenia Svätej Omše. Žiaci, ak pozorne sledujete text Svätej Omše, nemôžu vám uniknúť slova Pána Ježiša, ktoré povedal pri poslednej večeri. A práve tieto slová kňaz hovorí pri premenení. Toto je telo moje, ktoré sa obetuje za vás. Nezabudnite cez prázdniny siahnuť po knihe, pripraviť sa na vyučovanie, aby výsledky vašej práce boli ešte lepšie ako dosiaľ. Málokedy mám možnosť prihovoriť sa vám všetkým. Preto využívam túto príležitosť i napriek tomu, že sme na pôde kostola, aby som dohovoril žiakom druhého stupňa. Títo žiaci sa zhoršili v správaní, ale aj v prospechu, čo ma veľmi bolí. Zamyslite sa nad sebou, najmä vy, ktorých sa to bezprostredne dotýka. Budeme sa za vás modliť a pevne verím,
že s pomocou Božou sa to všetko zlé, čo vo vás je, stratí.